Takže čaute, ja som Jožko LP, je tu ďalší let's play na hru Shades and Fidget. Tak ideme sa pozrieť, čo máme v čaro obchode. A natáčal som s mojím kamošom Michalom LP splachovanie. A dostal za to zbraň a išiel hneď s ňou na to podzemie, na prvé z týchto na toho pantera, neviem koľko v podzemí, a dal ho. Tak, tu máme, pozrieme sa do čaro obchodu. Ježiško, nič tu nemáš. Veľké hrtu máš. Epic! Epic! Jo! A? Ty koko... Lepší. Uvidí na nové zboží. No jasné. Epic, Jožko, epic. A za tým ďalší. Jožko, epic, ty aj nevieš. Dobre, toto predám. Ja nevieš, že má epic. Že vás. Tak, nemám. Ježiš Bohu, ja si nepamätáš? To vylepšíme sa. Tak, a vyskúšame na tohto. By sme ho mohli dať. Nebolo. Skoro. Daj si tú pauzu. Takže už pokračujeme, niekto mi volal. Ideme do arendy. Kto? Červený. Jo, kľúč. Máme kľúč. Od 9. či od 8. Máme kľúčik. Na. Šalalalala. Ideme na sama 9. Takže ja si pozriem, moje včerajšie video bolo bez mikrofónu, mal som ho pokazený. Som ho opravoval. Sa mi to podarilo, neviem ako. Toto, ty také napínavé. Kto vyhrá? Ty kokos, kto vyhrá? Kokos, kto vyhrá? Oni vyhrajú? Vyhrá Jožko. Jožko, to je také napínavé. Ojojoj. Dali sme ich. Taký Kinga, všetkých pozabíjam. My mám vstechu nového. Som falošný. Kde? Vstechu mám nového? To nie je nikto. Ja to sa nepospúkujem, už. Tak. Ideme do zbrojírnie. Nič. Erik, nič. Či? Lepšie? Páči? Nemáme nejaký navyše opasok? Nemáme. Sme hodili čarodejnice. Sme natáčali včera ten update. Čo to robíš? Za ten ďalší. Hop. Ďalší. Nemáme žiadny opadok, to je smutné, by sme hodili, aby sme mali viacej percent. Nemáme žiadny. No to vyhrať, musíme mať prebiť 100%. Počkaj, poviem. Potom sa vrátime ešte na Jožka 9 a vyskúšame si ten kľúč, ale asi to nedáme tej istej. Ja nedám, som stovka, nedá sa. Tak. Ideme na Kiku 102. Natáčal som video, ale nejde mi to odovzdať. A dal som tam asi 6 podzemok a dostal som za to 3 epiky. Ukážem vám presne, ktoré. Dostal som tento, toto a prste našťastie, ten som už predal. Potom som vždycky snil. Tu mám opasky, tento kúpime a dáme potom jemu. To už bude inakšie, to level 66. Aha, my ešte máme to level. Nevadí. Si ideš spojiti. O dosť, o trošku je lepší.
Kúpime si ho, je o jedno lepší. Trochu tu bude určite napínavý súboj. Ja hovorím na čistý napínavosť. Vedali sme ich, len tak. Oni zase na nás zautočili. A vykradača hrobov. Fido, tam bolo napísané. Pozvenku. Takže ak si tuto môžete všimnúť, je tu nové. Á, to je krásne. Bol update. To všetci vedia. To bolo také tesné. Tak. A Pantera má zlé spomienky. Tak. Ideme sem. Či sem? Nejdeme sem. Uha. Funguje zvuk. To je okazať dobre. To je lepšie. O troška je to lepšie, ale my si to kúpime. Poď sem. Hop. Šup. Šup. Poď sem. Hop. Asi budete ma počuť strašne silno, lebo ten mikrofón má strašne pri ústach. Už si mu máva tie sluchatka. Nechaj z toho ti hlava. Dáš ho. Ideš mi jen 27 hubiček? Tak. Ide na nejakého Dominika. Bol o 3 levely väčší. To na malých level strašne záleží. Na levely. Tak. Postavu Joško 9. Na obratnosť ten by som potreboval na Joškovi 9, lebo tam mám tohto. Tam mám toho, neviem, ak sa volá, a on je tento lukostrelec, tak by som to potreboval. Aby som mu dal, aby som bol dobrý chlapeček. Na Damien, mu nedali. Jaké lámy. Pozerajte na to, Kinga Diagonamasti, pozerajte na to. Vidíte? Tu sú také tesnotky. Musíme ho dať, sa ho nebojíme. Ak myslíš, že hej, tak si zle myslí. Než ho. Tých druhých by si mal šancu dať. Musíme ho dopiť. Tu asi nepadne. To asi nepadne. Teraz mi 27 hubičiek. Vidíš, Fido? Tam bol. To ideme do arény. Poďme. A do hospody. V aréne sme už boli. Tu máme Kiku 6. Opasok, nič. Opasok, prosím ťa, keď si level 24. Nič. Proste nič. Vylepšíme sa. Pôjdeme na podzemko. Tak. Máme tu 0 hope. Toto ja nemôžem dať. Dali sme ho. Akorát niekto prišiel a smejú sa tu. Smejú sa tu, pri mne tu sedí.
Neviem, ak sa volá. Prišiel ma si vykradnúť. Nevadí. Neviem, ak sa volá. Tak. Dobré hesličko. Má jednu z hudobnej. Poď. Mali sme duet, tak sme mali dvojku. Nevedel text. Nejde ani poď. Nejde poď. Tak. Mali sme duet. Tak. A dostal dvojku. Nevedel text. Teraz nebudem počuť. No, máme štít. A nemáme. Ideme sa vylepšiť. Tento víkend bude hubičkový? Tento víkend bude asi hubičkový, tak Nevadí. nebudem si kupovať. Mám malo kreditu. 9700 eur. Mám malo kreditu 10 000, to je tako maličko, tak. Tak si nič. Tak nehovor, či mám ale hubiček. Máme strašne malo kreditu. 1 000 000 eur. Tak maličko máme. Je? To blbšie. Idem na Jožka, ideme skúšať toho. My ho učteme. Toho viacej som dal. Počkaj, nie. Počkaj, aké to má heslo? Počkaj. Počkaj. Aha, už viem, som si povedal. Tak. Máme tu krásny kľúčik. Nepišti. Pozrite na to Kinga, jak ho dám. Keď som ani ja nedal. Ty ho možno dáš, ale... Pozrite. Ja si takým očička. Neviem, kedy bude koniec. To bolo šúchatka. Prehral si. Nie, neprehral. Len. To vypadá dobre. Ale 917. Minus. nevadí. Skús toho medveďa. Skúšam ešte na jedného. Na toho... Ten ma tu presvieča, lebo on hrá tiež sofa a chce, aby som mal menej hubičiek. Ten má aj meno. Nepoznám ho. Toho medveďa si skús. Ten nakazený medveď, škaredý fuj. Na tohoto útočí stavia. Takže na toto video to bude asi koniec. Dajte like, odber, koment a vidíme sa na budúce. Čaute!